vlastně dám každý paní teď na dnešnom sympoziu škola jako katalyzátor komunity. Já bych vás velmi ráda privítala v mene Českého združení ŠAK, které realizuje teraz tento rok vlastně prvý projekt ŠAK škola a komunita. A dnes jsme se vlastně rozhodli usporiadať toto stretnutie, jednak aby jsme nějak názorovo prepojili různé oblasti odborníkov, které vlastně my se snažíme prepájať. Sú to jednak odborníci z architektúry, z komunitnej práce, komunitného rozvoja, z manažmentu a z pedagogiky. A vlastně v tomto celkovom vlastně stretnutí si slibujeme, že by sme mohli jednak nastaviť nejakú odbornú diskusiu o tom, prečo je vlastně vůbec podstatné prepájať školy a komunity. A jednak jsme chceli vlastně vás všetkých privést na jedno místo, abyste se případně porozprávali, abyste spolu mohli něco dále vymyslet a případně se konfrontovat s nějakými svými obavami, protože možno ty ostatní lidé, kteří robí podobné věci, prechádzajú tými istými obavami a je vždycky lepší to sdělat a hovořit o tom otvoreně. Takže nebudem dále zdržovat, podstatně se dozvíte za jazdy a naším prvním rečníkem je Janko Hološ, projektový manažer projektu Spots, který nám porozprává o tom, jak pokračuje po troch rokoch už, nebo kolkých? Osm. Děkujeme pěkně za slovo. Když jsem byl představený, tak vám povím, že projekt Spots funguje pod novým názvom Výmeníky už niekoľko mesiacov a snažíme sa, aby sa to dostane do povedomia, takže vlastne budeme rozprávať o našom projekte ako o výmeníkoch na košických sídliskách. Ja uvediem asi tak do takého širšieho obrazu a do širšieho kontextu možno prečo tu dnes rozprávam, keďže priamo neriešim projekt iba čisto komunity a škola, ale myslím, že ten širší obraz dostanete o tom počas právku, budem rozprávať o nekrát. Čiže projekt Spots vznikol ako myšlienka decentralizovať kultúru z centra Košíc do jeho okrajových častí, do sídlisk, ešte za čias, keď teda sme sa uchádzali o titul Európskeho hlavného mesta kultúry. A po tých všetkých rokoch, dnes sme na tom tak, že vlastne máme komunitných a kultúrnych mediátorov rozmiestnených na 5 košických sídliskách v 7 objektoch, ktoré spravujeme a vytvárame tam rôzne aktivity. Teraz to je len, aby sme vedeli, že odkiaľ pochádzam ja a teraz skúsim vám približiť, aké boli naše začiatky. Keď sme v roku 2009 začali robiť na mestskej časti Západ, teda na terase, nejaké aktivity, tak aktivity, ktoré by boli tvorené ľuďmi priamo v súvislosti s kultúrou, boli niekde na úrovni 0, plus minus. A reálne dnes sme na tom tak, že iba čisto keď sa bavíme o terase, tak sú to desiatky podujatí mesačne a stovky ročne. To, čo sa nám reálne podarilo vytvoriť na týchto sídliskách, je to, že tá občianská participácia na tvorbe obsahu a programu je oveľa silnejšia, oveľa kvalitnejšia a posúvame ich stále ďalej, aj čo sa týka ich profesionalizácie. Že neformálne skupiny, ktoré sa občas stretli u susedov, sa dnes stretávajú oveľa formálnejšie a my ich dokážeme posúvať ešte ďalej. Dokážeme im ukázať, že pozrite, keď si založíte OZ-ko, viete, že aj na týchto peniaze dokážete spojiť s týmito partnermi, že dokážete nájsť nové úplne rozsahy a nové obzory, ktoré doteraz ste možno ani neidentifikovali, že sú možné dosiahnuť. Ale to sú práve tie veci, ktoré sa snažíme robiť na tých sídliskách s aktívnymi ľuďmi a s komunitami. A to je jedna časť toho projektu, ktorý momentálne na ktorom pracujeme. Druhá časť je tá, že sa snažíme naozaj, to čo som spomenul, tú decentralizáciu kultúry z toho centra Košíc, dostať ľuďom na dosah. Aby kultúra sa nestala niečím, čo človek musí žiť v centre mesta a ísť si zaplatiť drahý lístok na nejaké baletné predstavenie, aby to naozaj nebola iba tá vyššia forma umenia, ale aby to umenie sa stalo prostriedkom toho, ako môžu ľudia meniť tie sídliska a spraviť ich zaujímavejšími a lepšími. Ďalšou časťou je vytváranie pomyselnej infraštruktúry. Nie infraštruktúry, ktorá sa týka budov, ale infraštruktúry, ktorá sa týka sieťovania, prepájania na mestské časti, na mesto,
na rôzne organizácie, ktoré sa zaoberajú obdobnými témami. Čiže to, čo sa snažíme robiť je, že ak niekto má nejaký zaujímavý nápad, alebo je to neziskovka, ktorá robí niečo, snažíme sa jej poskytnúť priestor, dať jej dostatok ako keby podpory na to, aby získala možno nových členov, aby sa rozhľadila kam ďalej so svojím projektom, aby sme jej ukázali, že čo všetko už v tej oblasti sa robí, napríklad v Košiciach, aby sme, ak jej nevieme pomôcť, my, aby sme jej odporúčili na niekoho, kto to dokáže, a aby v tej formálnej časti, napríklad pri komunikácii oficiálnej s mestom alebo s mestskou časťou, sme dokázali jej urobiť kvalitnú podporu. A v neposlednom rade, nepoviem, že posledný, ale jeden z hlavných pilierov, ktoré robíme, sú práve komunitno-umelecké a sociálno-umelecké projekty, ktoré majú často aj medzigeneračný charakter, alebo bavíme sa niekedy o minoritách, alebo o znevýhodnených sociálnych skupinách. Ale sú to dlhodobé projekty, ktoré sa snažíme predostrieť ľuďom ako jednu z možností, ako tráviť kvalitne ten čas. A v tom momente prichádza umelec do tých komunít a dokáže naozaj vytvoriť veľmi zaujímavé diela, alebo veľmi zaujímavé. My to voláme tak sprofanované, že projekty, ale to slovo nie je pekné ani dobré asi používať, že sú to proste to umenie, ktoré sa snažíme robiť. Nemusí to byť vysoké umenie, že nebavíme sa teraz o tom, že robíme naozaj to najvyššie umenie, ktoré posúva asi hranice vnímania umenia na Slovensku, ale častokrát aj tá nižšia forma umenia, ktorá je súčasťou procesu, tak dokáže posunúť tých ľudí oveľa ďalej, ako keď sa iba prejde po nejakej galerii a nerozumie kontextu. Keď si to reálne vyskúša sám a je súčasťou toho procesu, tak môže to tomu človeku oveľa viac pomôcť v rozvoji a vo vnímaní tej pridanej hodnoty kultúry a umenia v Košice. No a keď som toto celé povedal vlastne, tak ten kontext toho je, že mnohé z tých vecí, ktoré robíme, robíme aj so školami. Mnohé z tých vecí robíme aj so školami, pretože školy a jedna sú veľmi zaujímavý a kvalitný partner pre každého, kto chce robiť v oblasti aj neformálneho vzdelávania, či už v oblasti umenia, kultúry, architektúry, dizajnu, alebo čohokoľvek. Pretože ad jednak sú tam mladí ľudia, ktorí sa dajú formovať, ktorí sú plní energie, entuziasmu a tak ďalej a sú vždy zaujímavými hráčmi v tom celom poli komunitného rozvoja pre nás. A zároveň nemajú toľko možností na tých školách, čož vďaka Bohu za šak a za obdobné projekty, že sa naozaj snažia ponúknuť nejakú pridanú hodnotu tým školám. No a my sa im snažíme tú pridanú hodnotu ponúknuť práve tým, že okrem toho, že máme priestory, tak máme ďalšie zázemie, ktoré im vieme ponúknuť. Ako napríklad so školou užitkového výtvarníctva máme úzkú spoluprácu s výmenníkom Štítova, kde môžu študenti vystavovať svoje obrazy napríklad. Čož je pre študenta taký medzistupeň medzi tým, že bol som v škole, chcem byť niekedy v galerii, a to je taký medzistupeň toho, že dáme mu aj dostatočné PR, pomôžeme mu s inštaláciou, vysvetlíme mu, aké sú proste náležitosti a už je to trocha iný priestor, aj solidný, aj pekný priestor, kde oveľa inak vníma tú realitu toho, že je zodpovedný za svoje vystavanie diela. Čiže toľko k tomuto. Vlastne jedna vec, ktorú som mám na pamäti, že chcem dnes povedať, je, že dostali sme sa do takého projektu, alebo s ekonomickou fakultou na UPJ-ške, robíme na takom spoločnom diele, ktoré pomáhajú nám evaluovať, teda zhodnocovať našu prácu na sídliskách. Je to produkt, ktorý vyvíjame momentálne a chceme ho ponúknuť potom širšej verejnosti na Slovensku a kultúrnym a sociálnym projektom a organizáciám, aby dokázali relevantne merať, aký dopad a zásah majú aktivity pre ľudí na sídlisku. Ak poviem to v monetizačnej nejakej sústave, že dokážeme zmerať peňažne, čo je veľmi ťažké pri sociálnych a kultúrnych podnikoch a organizáciách to merať, ale ak to gro pochádza z Anglicka a z Nemecka, kde sa tým zaoberajú už dlhodobo, a je to veľmi zaujímavý produkt z hľadiska toho, že viete povedať svojim stakeholderom, ktorí môžu byť škola, môže to byť mesto, môže to byť VUC alebo ktokoľvek, s
kým sa snažíte byť v úzkom partnerstve, mu vysvetliť, že tá práca má zmysel, lebo dá sa aj takto zmeniť. Takže našim ďalším hosťom je teda Iveta Šurková, architektka z Centra pre stredoeurópsku architektúru a zatmiernú hra, ktorá prišla až z Prahy, takže sme veľmi rádi, že môžeme mať. Prišla fakt, že kvôli nám a kvôli našemu večeru, čo je dôležité. Tak ja vám to teraz dávam slovo. Dobrý večer, děkuji za pozvání na tento skvělý večer. Děkuji hlavně tady dámám, organizátorkám a jsem ráda, že jsem teda vůbec jsem součástí těchto diskuzí. Téma, který bych chtěla vám představit, je téma u škola. Dostaneme se teď tomu tématu školy a není to teda hotový projekt a budu se bavit o přípravách právě projektu, který má za cíl vytvořit právě nejenom vzdělávací centrum, ale něco mnohem víc, něco, o čem se tady bavíme, jestli centrum společenský, komunitní a jakási centrum obce. CCA MOBA jenom pro úvod, my jsme vlastně dvě organizace, CCA se věnuje, je nezisková organizace, věnuje se spíš iniciační nebo kulturním projektům Mobile, architektonické studio. Ve svým podstatě je to stejný tým lidí, jenom operujeme v takových jako dvou modech a proto se prezentujeme společně. Budu se bavit, to téma je nová škola chyně. V dnešní době jedno z našich aktivit, kromě nějakých si kulturních nebo nějakých projektních aktivit, je, že jsme se tak asi před třemi lety začali věnovat právě organizaci soutěží, a to nejen z pozice organizátora, toho administrátora, ale i z pozice právě přípravy programu. A v tuto chvíli máme za sebou už 7 soutěží, které jsou kompletizované. V tuto chvíli běží právě soutěž na nemocnici, to znamená přístava nemocnice v Liberci, nábřeží Jiřinky, Brno, nová podoba kongresového centra v Praze a nemocnice v Hradci Králové. Vůbec u těch soutěž je právě pro nás velmi důležitý vztah veřejného investora, veřejného klienta a snažíme se právě podporovat, to je taková naše role, jedna z těch rolí je podporovat komunikaci, vytváření kvalitních projektů právě v rámci procesu transparentních a otevřených architektonických soutěží. Novou školu v Chýni jsme se dostali v roce 2014 k přípravě právě této soutěže v polovině roku 2014. Jenom pro vás, abyste pochopili, myslím si, že tady určitě kolem Košic taky, možná víc kolem Bratislavy, kolem roku 2000 určitě vyrostlo spoustu satelitů, které vznikaly v rámci samozřejmě existujících nějakých historických malých vesnic, drobných osad, některých i menších osad, což je třeba právě tím trošku i forma, která v Chýně jakožto obec se začala právě rozrůstat. Třeba do roku 2000 měla nějakých 250 obyvatel, v roce 2010 rázem 2000 obyvatel. Souvisí to jenom pro vaši představu, já vlastně tady můžu pro vaši představu, Chýně jsou zde, to znamená, Chýně jsou takový jako typický exemplární případ, příklad satelitu u Prahy Suburbie. Samozřejmě, že ten charakter je takový, že v roce 2014 byl schválen územní plán, který byl velmi velkorysý, snažil se natáhnout do obce spoustu nových obyvatel. Ovšem bez jasné představy o tom, jak by mohlo fungovat, řekněme tomu, jakési centrum města. Ve svým podstatě se jedná o to, že celý ten charakter převzali soukromí developeri. Někdy to bylo tak, předpokládám, podobná situace, jak tady v koncem 90. let se do úřadu dostali, řekněme do místní samosprávy, se dostali lidé, kteří měli i osobní zájmy na různý rozšíření prodej vlastních pozemků a tak dále a tak dále. To znamená, ty zájmy tam byly velmi propojený. Tehdy se nebyly ten způsob toho rozhodování vůbec o tom, jak by měla ta obec dál se rozšířovat, byly hodně subjektivní.
a neměli ten vlastní veřejný zájem, jak možná dneska si ty obce uvědomují. Každopádně v roce 2000, nebo vůbec Chyně má školu od roku 1870, která právě samozřejmě nedostačuje v tuto chvíli vzhledem k tomu nárostu obyvatel. A už od roku 2012 se začalo v obci jasně nejenom diskutovat, ale deklarovat, že je potřeba novou školu postavit. Tady, jak vidíte, tohle už je nějaká současnější mapa, současnější fotografie. Škola má pozemek, nebo nechala si určitý svůj majetek. Jeden z nich je právě tady tenhle prostor, který byl už v té době vydefinovaný pro rozvoj školy. A jenom pro vaši představu, Chyně jsou hodně specifický v tom, že nemají ani náves. To je prostě jakási enkláva s jakousi tady křižovatkou, ale je to prostor, který má asi v tomto místě nový obecní úřad, ale nemá vůbec ani náměstíčko. Nic takového zde neexistuje. A když v roce 2014 rada obce odsouhlasila, že se bude stavět nová škola, je to samozřejmě velká diskuze, protože Chyně, pro vaši představu, je to malá obec, byť tam je dneska 3000 obyvatel, počítá se za dalších 10 let nárůst, nebo 5 let 10 nárůst podle toho současného územního plánu, ještě třeba na 4 až 5 tisíc obyvatel, tak jejich rozpočet roční je 3 miliony korun, to je 120 tisíc euro. A ta škola, o které se bavíme, je definovaná v rozpočtu na 140 milionů, kolik to je, jak jsem řekl, to je 140 je půl milionu euro, asi 5 milionů. Jo, pardon, my jsme v těch nulách tady vylítali. A to znamená, je to obrovská investice, kde Chyně aspirovali na samozřejmě dotaci od ministerstva školství. A my jsme v lednu 2015 vytvořili právě, čím celá ta příprava začala, příprava v definování zadání, soutěže, právě diskuzi s místními obyvateli, diskuzi s vedením školy a s zástupce obci, z té diskuze jasně vyplynulo, že cílem, pokud již se bude investovat takový finance do této malé obce, tak je cílem, aby právě šly, aby se zde vytvořilo nejenom vzdělávací centrum, ale i společenské, komunitní a vlastně i sportovní centrum obce. Prakticky, aby se všechny společenské aktivity koncentrovaly do samotné školy, a to je oblasti té školy, a hlavně kvůli tomu, že je to samozřejmě velká příležitost, protože taková malá obec nebude mít investice, aby mohla dál rozvíjet jiné prostory a možná na ně nemá ani v tuto chvíli svoje vlastní prostory nebo místa. Tady jenom ještě pro připomínku, je to dost takový složitý, jak jsem říkal, jakýsi křižovatka, tady jakýsi náves, ale vlastně spíš křižovatka tady s obecním úřadem je v této části. Bavíme se o tomto pozemku v jihozápadně obce s tím, že tato část celá, která v dnešní době není zastavěná, tak se je v územním plánu naplánovaná pro zástavbu zase čeho jiného než rodinných domů. A tady takhle vypadá, vůbec ta situace byla velmi složitá, protože nebylo možné si ničeho chytnout. Je to takový prostor, až bych dokonce řekla trošičku měsíční krajina, to znamená obrovské pole, vlastně v tuto chvíli na hranici obce, ale v rámci územního plánu jsem počítala, že ta obec právě poroste i na jich, takže do budoucna se vnímá toto území jako centrální část obce. Tady již vidíte část právě nebo porodců, který se šli podívat na samotný prostor. Ta soutěž byla vypsána v roce 2015, polovině roku. Pro vaši představu, tady jenom jsou představeni samotní porodci. Samotní porodci jsou vybíráni, nebo my jsme vybrali tak, abyste byli zastoupeni. Je vždycky definovaná porota závislý části, nezávislý. Závislá část jsou právě místní zastupitelé. Tady to byla paní Chojková a Vacková, paní starostka a místostarostka obce. A za architekty, který představili,
ustavují nezávislou část, jsme, no, jsme my navrhli a teda obec schválila Gabu Heindl, vzhledem tomu, že to byla mezinárodní soutěž. Gabu Heindl, která má zkušenosti, rakouská architektka, která sama realizovala školy, potom za českou stranu zde byl Pavel Masaryho, Martina Bůřičová. A ještě je důležité, že máme také náhradníky. Ondřej byl architekt, který my už jsme jednu soutěž předtím dělali právě v, pro psáry, a to je architekt, který vyhrál právě tu soutěž pro psáry, takže bylo pro nás důležité, že se zrovna tomu tématice věnoval a potom tak ještě máme za obec. Když jsme skládali program, podle právě, který byl vždycky jasně konzultovaný a definovaný ve spolupráci s samozřejmě jak s obcí, tak s vedením školy, ale vycházel právě z toho, z těch diskuze první, tak tady jsem vyznačila záměrně prostory, které jsme vnímali a definovali v tom zadání, takže by měly právě se stát nejenom prostorem pro žáky, ale i v odpoledních hodinách nebo v jakýkoliv čase se mohly transformovat do nějakého právě prostoru pro samotné obyvatele, aby tady mohly vznikat jakékoliv jiné aktivity. Jedná se o tělocvičně, nebo hlavně tu hlavní tělocvičnu, tak byly dvě. Jenom pro vaši představu, ještě pardon, ta škola, jedná se o školu pro první a druhý stupeň, přibližně pro 550 žáků. My společně vlastně ze školy navrhli ještě takovou jakousi druhou fázi, kde do budoucna bude možné přistavit bazén, po případě wellness a jiné aktivity právě pro účely, jak nejenom školní, ale i pro účely obyvatel. Tak, tady jenom zajímavý je jenom, že ten program, kterému se nebudu teďka moc věnovat, byl hlavně definovaný ne skrze jakési metry čtvereční a tyto věci, ale spíš skrze právě počty žáků a snažili jsme se ten program v tomhle dělat co nejvíc volný, aby architekti měli vlastně, byť to bylo precizní, tak aby měli svobodu v tom, jak vlastně budou nakládat prostorově s tím svým návrhem. Tady je vidět, kdy soutěž byla vypsaná a ukončená byla začátkem roku 2015, ukončená je v polovině roku 2015. Výsledky. Tady je vidět, jak funguje porota. My jsme ty návrhy měli ve školce místní mateřské, protože na to potřebujete velký prostor, když vám přijde třeba 61 návrhů. Tady už ten, já vám teď představím vlastně jenom ty oceněné návrhy. Začínám třetím místem, což byl český tým architektů, který zaujal porotu, protože sice vytvořil jakýsi prostor, byť nebyl úplně definovaný veřejný prostor, ale byl zde trošku problém, že například zde byly umístěny učebny a hodně si diskutovalo na tom, jestli vlastně, když tam bude ten veřejný prostor, aby nerušili ty učebny, ty žáci se nemyslili tady s tím veřejným prostorem. Tady jenom pro představu, jak vypadaly ty panely, byly to tři panely. Tohle je druhé místo, což jsou slovenští architekti a Mikulajová, kde sice tito architekti měli velmi zajímavé, oslovilo porotu velmi tady tahle aula, jakýsi centrální prostor, ale vlastně trošičku tady byl problém s tím, že hodně koncentrovali ten veřejný život do té stavby, což je u té školy, která má někdy ten odpolední hodiny nejsou tak využívaný na přišlo porotě trošičku složitější a ten veřejný prostor byl spíš takovým parkovištěm u té školy, nebylo to opravdu moc centralizované, takže proto být zajímavý koncept nevyhráli. A tady jenom byly ještě takové dvě odměny, než přijdu k oceněnému výslednímu projektu. Tohle je projekt, kde byla spíš jako ta porota se jí zajímalo ty odměny hodnotit projekty, které byly, dejme tomu, v něčem nějakým způsobem typologicky zajímavý, což byl jeden z těchto projektů, jeden byl i skupiny SLA, který sice měl zajímavý koncept tady těch modulárních budov, ale ve svým podstatě taky nenaplňoval tu ideu toho komunitního společenského centra. No. A tady to je výsledný vítězný ateliér, což je ateliér CMUN, neboli CMIC. Tohle je vlastně CMIC ve francouzštině, je to pařížský ateliér.
A tady je vidět, jakým způsobem oni pracovali, snažili se, protože taky vstup do toho pozemku je z různých stran, tak oni se opravdu tohle vnímali velmi jasně a snažili se vytvářet jakýsi opravdu náměstí v tom prostoru a definovat všechny ty prostory, což bylo nejpodstatnější u toho návrhu, proto vyhrál, že všechny ty prostory, které jsou přiléhají k tomu samotnému náměstí, mají právě tu dvojí funkci. Mají tu veřejnou a mají i tu funkci školy. Tady je vidět z toho návrhu, že ty hlavní dvojí funkce byly tělocvičná, právě ta aula, jídelna z restaurace a knihovna, prakticky všechny veřejné funkce obklopovaly to náměstí. A to byl ten důvod, proč tento návrh byl vybrán, protože další důvod byl, že dával vlastně třeba příjezd byl na jiné straně, nesnažil se vlastně ty automobily vlastně dostávat do tohle prostoru a tak dále. Prostě byl to pro porotu nejlepší návrh a ve svý podstatě byl stále realizovatelný za tu částku, která nebyla nějaká extrémně vysoká. Tady pro vaši jenom představuje vidět, jak tady této soutěže, kolik se zúčastnilo zahraničních ateliérů a třeba i českých, lokálních. Je to zajímavé, že to bylo 50-50%, jinak zde byla účast jak z různých zemí, od Anglie, Portugalska, prostě různých Nizozemí a jiných dalších států. Takže měli jsme dohromady 64 návrhů, 3 jsme museli kvůli porušení anonymity vlastně vyřadit a 61 šlo do posuzování. A tady vidíte už slavnostní vyhlášení právě na městském úřadu v Kyni. Bylo to ještě takový tajemný, protože jsme měli otočený všechny ty desky, aby to nikdo neviděl, protože my máme vlastně to vyhlášení vždycky poprvé oceněný, výsledky jsou poprvé prezentovány právě na té výstavě, která je k tomu definovaná, a tady už jsou výherci, jsou to tady architekti se jmenuje, tady už je takový přípitek slavnostní a v tuto chvíli tohle, co vidíte, jsou už výkresy pro územní řízení, jsou to už dopracované výkresy, jak vidíte, třeba tady se porotě nelíbilo, jak byly vloženy šatny do místa právě tohohle náměstíčka, takže ty šatny architekti posunuli jinam. To jsou taky ty důležité informace, že architekti pak umí posoudit, ty odborníky umí posoudit, které ty části se můžou ještě upravit, aby se ten návrh tolik nezměnil a ještě se zkvalitnil. A v tuto chvíli tady jsou už finální představy právě v rámci územního řízení, jak se ten projekt posunul dál. A v tuto chvíli, před ani ne měsícem, se začalo opravdu stavět, to znamená, architekti zvládli za rok jak územní řízení, stavební povolení a v tuto chvíli už se realizuje projekt školy, nové školy v Kyni, takže předpokládám, že třeba za rok se tam už mohlo vyučovat, nebo možná za rok, možná za dva, teď nevím, jaké jsou tam ty harmonogramy, každopádně byly hodně zúžený architektům. Architekti spolupracují s českou ještě kanceláří projekční AED, s kterou vlastně kontrolují kompletní ten proces, takže tady to v celku funguje, to uvidíme dál, jak to bude dál fungovat. Takže děkuji vám a děkujeme. Z budovy školy dostaneme do těch duší škol. A já jsem poprosila paní Zuzana Revesová. Takže dobrý den, já jsem Zuzana Revesová, učím na speciální základní škole na odvolací hrůti v Košiciach, ale pracovala jsem aj na súkromné škole na ulici Slobody jako riaditeľka 2 roky a predtým jsem působila na nadaci otvorené spoločnosti a predtým na základnej škole. Čiže já jsem si prešla všetky sektory od verejného cez súkromný a cez neziskový. A vďaka tomu, že som bola v rôznych sektoroch, potom sa mi podarilo odísť na rok celkom zo školstva do nadácie, čo je vo Fínsku bežný model, aby učiteľ na rok odišiel pred školstva. Mne to veľmi pomohlo a získala som taký iný pohľad na celé školstvo. A napríklad sa nám podarilo to, že na špeciálnej základnej škole od roku 2001 súhlasilo vedenie školy s tým, aby sa vytvorilo komunitné centrum. Ak poznáte Košice a Altorianskú ulicu, tak voda, kedy tam bola veľmi silná romské obyvateľstvo, blízko bola Vodárenská ulica a na ulici od Vodárskej a celá beta
na prízemí všade boli ubytovaní Rómovia v rámci sociálneho inžinierstva spred mnohých rokov, keď sa tvrdilo, že Rómovia sa integrujú tak, že do každého bloku na prízemí sa dá jedna romská rodina. A naša škola vtedy si povedala, že bolo by dobre, keby sme spolupracovali, pracovali nielen so žiakmi do obeda, ale aj po obede, aby sme pracovali s ich rodičmi a hlavne s pubertákmi, ktorí tam vyrastali na tej ulici. U nás sa zrušila školská jedáleň, pretože bol nedostatok strávnikov a školská jedáleň má samostatný vchod a veľké priestory plus kuchyňa a kancelária vedúcej kuchyne. A všetky tieto priestory sa sprístupnili pre komunitné centrum, ktoré tam fungovalo od roku 2001 do roku 2006. Bolo to výborné, pretože ešte vtedy nebolo bežné, aby škola otvorila svoje priestory aj pre obyvateľstvo ostatné. Dnešné školy, mnoho dnešných škôl je stávaných ako typu, ako väznice, kasárne a školy. Sú veľmi podobne v jednom modeli stávané, že je dlhá chodba, triedy, aj malo priestorov na spoločné stretávanie sa. Takisto je stávaná naša škola, dlhé chodby a triedy. Ja by som mala predstavu, že škola by mala vyzerať ako obchodné centrum, napríklad ako Aupark, kde by butiky boli triedy a boli by obrovské priestory, kde by sa všetci mohli stretávať. To by bola jedna škola ideálna pre budúcnosť. No a my sme takto fungovali do roku 2006, kedy sa Vodanenská ulica zrušila, Rómovia boli vysťahovaní a komunitné centrum stratilo význam. Ja si myslím, že škola je prirodzeným komunitným centrom preto, lebo má priestor na to, aby sa tam stretávali rodičia, starí rodičia, učitelia, žiaci, všetci partneri školy. A dobre viete, že bol akedy naozaj aj na dedina tá škola, kostol a krčma, to boli základné také priestory na komunitné aktivity. Na roku 2006, kedy sa už romská komunita vysťahovala a naša škola mala povesť, že sme romská škola pre mentálne retardované deti a celé obyvateľstvo na nás tak zazeralo, že my sme taká škola, taká nie veľmi s dobrým menom a naši žiaci robili v okolitých parkoch sa tam neporiadok, radi tam fajčili, aby sme ich nevideli a tak ďalej. Tak sme rozmýšľali, že bolo by dobré spolupracovať s tou komunitou, ktorá je tam v okolí školy. Málo ktorý z obyvateľov, teda asi žiadny, nemá u nás dieťa. Našu školu navštevujú deti, ktoré majú mentálny postih, mentálne znevýhodnenie, takže nie je to taká škola. Bola to takedy, tak chodili deti obyvateľov, ale teraz nie. A tak sme rozmýšľali, čo by pomohlo, aby sa to naše meno zlepšilo, aby sa škola otvorila, aby sme mali u obyvateľov inú značku alebo tak nejak. Jedným z prvých projektov bol, možno tú mapu? Tak. Sme mali projekt podporený kontom Orange a pred školou sme malovali mapu sveta. A vlastne myslím si, že okolití obyvateľia, ktorí prvýkrát pozerali sa na nás, že aha, tie deti sú úplne v pohode a sú šikovné. Môžeme aj druhú. A toto je záber zo školy. Namaľovali sme pre školu, ktorá je verejným priestorom. Vlastne prvýkrát sme vyšli niečo robiť s deťmi vonku pre školu. Takúto mapu sveta robila sa sieť, sa to zväčšilo, celá maľovala celá škola, dokonca aj rodičia. A tá mapa je pre školu stále a naši romskí rodičia si myslím, že majú najlepší prehľad v Košiciach, kde je ktorý kontinent, pretože keď tam čakajú deti, tak si to tam môžu pozerať. Aj deti, keď máme geografiu, tak si to tam chodia pozerať. A niekedy v auguste 2015 moja dcera a jej kamarátky, ktoré vlastne sú spolužiačky zo strednej školy, tak ma oslovili, že či by sme nechceli, alebo ja som ich oslovila, ja už ani neviem, ale našla som staré maily, kde mi Zuzka Tadlačková v auguste 2015 písala, že či by sme nechceli, kedy by sme sa mohli stretnúť. A prišla a som jej vravala, že máme pri škole taký priestor, ktorý vlastne je ohradený len takým nízkym plotíkom, je prístupný aj pre verejnosť a bolo by dobre, keby sa tam urobili nejaké preliesky alebo niečo také, čo by mohlo využívať aj okolité obyvateľstvo, lebo škola funguje len cez týždeň, cez víkend je to voľné, popoludní je to voľné, cez prázdniny je to voľné a toto si myslím, že je veľká škoda, že školy majú obrovské priestory, ale všetko sa zavrie, pretože je to pozmývané, tam už nesmíte ísť, lebo tu už som zvedala, tak to poznáme. Takže Zuzka prišla, pozrela a povedala, že dalo by sa a vymysleli projekt, podali ho z nadácie Tatrabanky. Môžeme ďalej.
celý projekt Plac, ktorý podporila, môžete mi pomáhať, na ten vypadací a právě projektu. Viac umenia, mám si projektu viac umenia. A my mysleli to takto, aby to navrhlo samé deti. Takže môžeme sa pozrieť a v marci 2016 doniesli do jednej triedy množstvo odpadového materiálu a viedli s deťmi workshop s jednou triedou celý deň a s ostatnými deťmi po jednej hodine. A deti vyrábali návrhy, ako by si predstavovali miesto, kde by sa mohli hrať a tráviť voľný čas. Tak to vyzerá, ako v jednej triede. Deti si robili návrhy, ako sa im páči oddychovať, kde sa cítia bezpečne, čo sa im páči. Dieťatá mali pripravené rôzne otázky, modelovali to z rôznych odpadových materiálov, kartónov, do malých krabičiek a tak ďalej. A potom sa celý projektový tým stretol a z tých detských nápadov už začalo realizovať nejaké menšie nápady, doniesli takéto krásne skladačky, ktoré dodnes máme odložené a všetko sa s nimi asi budeme hrať. To už boli realizované, mala takéto maketky, ktoré si zase deti chodili po triedách skladať a vytvorili zase svoju predstavu, ako by to mohlo vyzerať. Takže ja nemám rada písmenka prezentovať radšej obrázky, lebo si myslím, že to má oveľa väčšiu výpovednú hodnotu. A tam mali nejaké pomocné slova, ktorými Vicky môžeš povedať, čo to znamená, tieto slova, ako ste tu mali? No my sme v podstate si definovali nejaké kľúčové slova, ktoré vyšli z tých jednotlivých workshopov, ktoré nám prišli dôležité v tom, pri tej komunikácii s deťmi. A bolo to tak ako východiska, ktoré sme sa snažili vlastne dať to, ako to národne budeme. No. Takže tak, dievčatá vytvorili, potom zase sa stretla celá skupina architektov a vytvorili už nejakú vizualizáciu. To je naša škola, Odberárska ulica, tá druhá budova a ten priestor je vlastne tu. Je to priestor Čárskeho ulica, Odborárska ulica a priestor je oddelený nízučkým polmetrovým plotíkom. To je naša škola a tu je priestor Plac. My máme aj školský dvor, ktorý je normálne veľký, ide za školou. A tento priestor, ako vidíte, veľmi sa nám páčilo, že je tu veľký strom, nízky plot a tu je normálne otvorené, je to blízko antiku, tu sa dá prísť a dá sa to využívať. Takže toto takto vyzeralo voľakedy. Takto ten priestor vyzeral predtým. Tu si už dievčatá fotili a veci. Takto to už navrhli, všetko toto, čo deti vymysleli. Vidíte toto, čo ja nikdy nepochopím, ako tá architektonická vec. To sú zábery žiakov, ktorí naozaj toto vymysleli. Takto to vyzeralo. No a v auguste tohoto roku 2016, posledný augustový týždeň, prišla partia študentov, ktorých tu vidím. A začali robiť, my sme robili zásobovačov, morálnu podporu a naozaj tým asi 30 študentov sa tam prestriedalo. Takže vo veľkých horúčavách, našťastie tam je krásny ten strom, tak to postavili. Chodili im pomáhať aj deti z okolitej komunity, rómske a nerómske. Tam vysadili množstvo rastlín, to je pódium stehal. Takto nám to rastlo a tu už prvý septembrový týždeň už prišli aj žiaci, sadili, upratovali. Sú to rómski žiaci väčšinou v džungle a z Moňov potok, vidíte ako diaľnica pri Košiciach, niektorí z Lomnica 9. Naša tabuľa sa veľmi využíva, natierali to. Myslím, že ani slova netreba, také to je také výpovedné. A tým, že si to robili sami, tak naozaj k tomu majú veľmi taký citový vzťah. Susedia prišli po nás. No to dojde na tom. Tak toto sú žiaci už v septembri, keď sme to už mali zabehnuté. No a toto je slávnostné otvorenie 5. septembra tohoto roku. Mali sme taký krátky program, pozvali sme hosti a deti vlastne pokrstili to pódium takým tancom. Takto vyzerá záhradka, ktorá tam je. Tak, no a toto by som chcela ukázať, toto ma strašne potešilo. Keďže boli veľké horúčavy na konci augusta a septembra,
tak sme chodili polívať, všetko sa tam zasadilo a to si myslím, že to je úplne komunitný prístup. Poliali sme kríky 16.9., tak to sme si písali a nevieme s kým, a ja tam sa podpisovali deti. A ja som im odpísala, milí Artur, milí odstav, ďakujem veľmi. A tu vítam pani psychologičku, ktorá ani som nevedela, býva na Obrovskej ulici a stretli sme sa v Bratislave na inej konferencii a ona povedala, áno, ja bývam na Obrovskej a ja som bola z komunity účastná. Nemohli by ste k tomu pár slov povedať, ako to ste videli vy? Do kedy možno si nejak chodí Fabian, ktorý vám tam veľmi pomáhal a ktorý ako jediná rovská rodina, že zostali ešte žiť. Tak tie prepojenia sú také aj iné a ten priestor naozaj ponúka podľa mňa veľkú ako možnosť. Čomu ja tak dôverujem je, že my keď sme nasťahovali, tak vlastne sme mali takú potrebu ako okrášiť ten priestor, v ktorom žijeme. Takže sme tam tiež nasadili nejaké kríky a maliny a niečo. A prvá naša myšlienka bola, že to však keď pôjdu rómske deti do školy, tak ako to proste zmizne, ale že nesadíme preto, že však, a to sa nestalo, že maliny sme si pojedli my a naši susedia. Takže ja hovorím tomu, že Vári to bude fungovať. My nemusíme začať a my sme sa rozhodli, že nebudeme využívať neustále tie ihriska, ktoré sú tam postavené mestom, ale že my urobíme krok, že máme svoje ihrisko a pozývame do neho okolie vonkajšie. Posledné slovo, projekt Pľat vyhral prvé miesto v súťaži Som je normálne fair, ktorú vyhrálo občianske združenie Equity a v júni 2016 som bola s dvoma žiakmi prebrať cenu v Slovenskom národnom divadle. Viem od porodcu, že keď čítal projekt a čítal o participácii a toto všetko, tak povedali, že ten projekt bol 5 levelov vyššie ako všetky ostatné projekty. Proste taký dobrý projekt ešte nečítal. A keď videl odborácii, to už vedel, že v tom my budeme mať prsty. A za tú prvú cenu celá naša, teda jedna autobus žiakov sa zúčastnili z letu na Štrbské pleso. My sme vyhrali 400 eur a za to sme išli s tými žiakmi, ktorí najviac participovali na Štrbské pleso. Ešte jedna fotečka tam bude. A ešte viem, že ten projekt vyhral, tak tu sme na Štrbskom plese a tento žiak, tento je vzhľadom okolností presne v tej vizualizácii, ten bol všade, ten bol v Bratislave prebrať, bol na vizualizácii, ako sedí, proste veľmi akčný. Ešte viem, že projekt vyhral prvé miesto v kategórii pro eduko, bola to taká súťaž. Tiež vyhrala kupónu, niekto som sa dozvedel úplne náhodou, ktorý sa naša pani hospodárka. Takže bol úspešný, ja dievčatám ďakujem a ja to všade prezentujem ako návrat študentiek, ktoré študovali v zahraničí, návrat mozgov do Košíc a som veľmi pyšná na to, že spolupracovali s našou školou. Ďakujem. Tak volám sa Jozef Stranič, prichádzam do základnej školy Belehradská 21 na sídlisku Ďanovce, ako ste už počuli. Prichádzam zo školy, ktorá patrí v rámci Košíc medzi školy veľké. V súčasnosti máme 730 žiakov, čiže patríme medzi tie najväčšie naozaj. Myslím, že pokiaľ len tak iba asi tie školy sú väčšie v Košiciach. A boli časy, hovoríme dajme tomu tých 15-20 rokov dozadu, keď škola poňala nejakých 1400 žiakov. Samozrejme, išla na dvojsmernú prevádzku. Škola je situovaná na sídlisku Ťahanovce a tí, ktorí tento priestor poznáte, tak viete, že je to v podstate veľmi hustá zástavba. Sice s prepojením, ale častokrát nedostatočným s mestom. A celé sa to javí, celá tá komunita, asi 23 tisíc ľudí, ako jedno veľké spiace mesto. Obrovskou chybou bolo, že toto sídlisko bolo naprojektované a postavené v čase, keď sa v podstate menil celý spoločenský systém a niečo sa rozrobilo a nepokračovalo sa ďalej. Samozrejme, dôvody vieme, chybali financie, zmenili sa vlády a tak ďalej. A ustrnulo to v takom stave, že je to v podstate jediné košické sídlisko, pokiaľ mám tú vedomosť, ktorému chýba akákoľvek kultúrna ustanovenie, nejaká inštitúcia, ktorá by tam prilákala ľudí. Či je to športovanie, aj keď sa to v blízkej dobe zmení, ale
či je to nejaké divadlo, či je to nejaký bazén, či je to čokoľvek, naozaj tam nič nie je. A počuli sme tu v tej prvej prednáške, že sú tu v Košiciach výmenníky, vieme, a sídlisko by si naozaj takýto výmenník zaslúžil. Je to obrovská škoda, pretože je to sídlisko, momentálne už možno nie, ale svojho času skladbou veľmi mladé sídlisko, kde obrovské množstvo mladých ľudí. Ono sa tá skladba postupne začína meniť a pociťujeme to už aj my na škole. Ten úbytok žiakov jednak na našej škole alebo na susednej je stále menší a menší. No, aby som sa vrátil k projektu. Bolo to asi pred rokom, keď sa na škole ukázala slečna Tabačková so zámerom, ktorému sme ani riaditeľka až tak veľmi nerozumeli. A treba povedať, že jej dalo veľa práce, aby nás presvedčila, aby jednoducho nám vysvetlila, o čo ide. Možno je to tým, že veľa učiteľov na našej škole má trošku iné myslenie, ako majú mladí ľudia. Rozmýšľajú v trošku iných tendenciách a očakávajú iné veci, ako očakávajú mladí ľudia, ktorí sú však. Častokrát sa stalo, že sa naše myšlienky nejako si nestretli, ale postupom času, každou akciou, ktorá sa na škole udiala, môžem povedať, že sa tie ľady začali lámať a to môžem už analyzovať teraz. V piatok sme zvolali mimoriadnu poradu, a to bolo ráno na 7.20 a polovica zboru si myslela, že je to práve kvôli šaku. Nebol to šak, bol to Mikuláš, ale taký predčasný. Ale už to začalo proste rezonovať natoľko, že čo sa deje, niečo sa deje, lebo cítia aj, že nejakú potrebu niečo robiť a zrazu nevedeli proste, čo sa deje. No, naša spolupráca začala hodným, bol to žiaci druhého ročníka, ktorí sa zúčastnili workshopu, ktorý však organizoval a následne potom boli tie ich práce prezentované na tých vianočných trhoch. Bola to predaj a výstava, ak si dobre spomínam. To bola taká prvá lastovička. A práve to neslučná Tabačková bude rozprávať postupne o všetkých týchto, alebo nie, ani nie, dobre, na tých akciách. No bolo ich niekoľko v priebehu tohto roka. Či už boli v škole, kde sa pracovalo priamo so žiakmi v triedach, kde nás navštívili umelci a architekti, boli to rôzne workshopy na hodinách výkladnej výchovy umením, alebo to boli činnosti, ktoré tu boli popoludní, boli aj cez víkend, boli aj počas pracovných dní a snažili sme sa zapojiť čo najširšiu komunitu, ťahanovskú komunitu. Pýtal som sa viackrát, že či ich neodradí neúspech, pretože ja síce na sídlisku nie som dlho, asi 15 rokov tam učím, ale ako tak sa mi podarilo dostať sa do mentality ľudí. Je to sídlisko, ktoré veľa ľudí pociťuje, že je tu proste trošku na periférii a že keď niečo potrebujú, musia ísť niekam inde. A každá takáto akcia, ktorú robil však, tak mala pritiahnuť tých ľudí na sídlisko. A ja teraz môžem asi povedať, že sa to asi aj podarí. No, a posledná taká akcia, ktorá prebehla v škole, bola teraz vernisáž výstavy, ktorá nasledovala po workshopoch, ktoré sme robili po vybraných triedách na druhom stupni. A cieľom v podstate bolo zmapovať situáciu v škole, ako vnímajú školu žiaci a ako si predstavujú ten priestor, ktorom, čo chcú v ňom robiť, ako proste si ho zorganizovať a myslím si, že sa to vydarilo. Mnohé kolegyne, to mám z prvej ruky, že vlastne až teraz pochopili, o čo však ide. Každý očakáva, že áno, ide nejaké občianske združenie, takže mám združenie ľudí, združenie nám peniaze, čo musím povedať, že sa im to úspešne darí, to je super, a oni nám urobia toto a opravia nám toto a natrú nám hento a tak a bude fajn. Ale oni zrazu chceli veci, ktoré, a prečo do našej školy?
ako to bude, ale veď my sme za to zodpovední a my máme dať kľúče a proste boli to také veci, my sme takto dovtedy nerozmýšľali. Museli sme zmeniť myslenie a pomaličky sa otvárať komunite. Ja verím, že to pôjde ďalej čo najlepšie, že sa aj my, teda že sa budeme a my sa už teraz píšime a sme hrdí tým, že spolupracujeme s takýmto združením a našu školu je táto spolupráca jednoznačne prínosná. Ďakujem. Tak začnem Bačko a začnem vám povedať, jak to teda je. Prvom rade vás aj ja srdečne vítam. Som veľmi rada, že ste prišli tak v hodnom počte a že sa vás zaujíma táto téma školy a komunity. Však je model spolupráce medzi školou a komunitou, je to súbor myšlienok, aktivít a nápadov s cieľom zlepšiť školské prostredie, materiálne, tak ako aj sociálne a taktiež aj susedské spolužitie. A to prostredníctvom aktívneho zapojenia rodičov, detí a občanov. Ako spomínal pán Semanič, je to už rok, čo tento model spolupráce so základnou školou Belehradskou rozvíjame a testujeme. A základnou myšlienkou, na ktorej je tento model postavený, je to, že škola môže byť katalyzátorom komunity. A nielen môže, ale taktiež by mala byť nášho pohľadu. To, že škola by mohla byť komunitným priestorom a nie je nič nové, ako spomínala aj pani Revesová, škola bola v minulosti centrom komunity, bola to krčma kostola, škola, kde sa ľudia stretávali. Momentálne máme už aj obchodné centra, takže už tam sa stretávame, máme už aj Facebook, ale na priestoru, ako je sídlisko, sa ľudia fakt stretávajú fakt len tej škole alebo online, alebo tej krčme, bowling ešte. To máme stále. Takže tá škola je ako keby tým fakt prirodzeným priestorom, kde tí ľudia stále budú chodiť, pretože povinná školská docházka existuje. Kde sa budú rodičia stále stretávať, kde sa budú deti stále stretávať, nadržujú svoje prvé priateľstva, ako životné napríklad, tieto dve. Zatiaľ. Chutíme. A taktiež je to vec, ktorá sa deje vo svete. Nie je to proste myšlienka, ktorú sme prišli my, že škola by mala byť centrom komunity a katalyzátorom spoločenského života. Je to vec, ktorá sa deje viac a viac aj vo svete. Deje sa to v zahraničí, hlavne v Nemecku, v Rakúsku, v Holandsku. Čiže prečo vlastne prečo by mala byť škola tým centrom tej komunity? Okrem iného je to aj veľmi nevyužitý priestor, ako spomínala pani Revesová, vlastne z víkendy, večer a prázdniny, vtedy práve kedy potrebujeme ten priestor, tak presne vtedy tá škola je voľná. Napríklad je ešte raz tá škola Belehradská. Škola má taktiež obrovský nevyužitý priestor, alebo nevyužitý, málo využitý z našho pohľadu. Je úplne v celom centre. Toto je škola Belehradská. S obrovským, jediným zeleným priestorom na Slovensku, kde je tam les, ktorý ale nie je veľmi bezpečný z pohľadu mnohých ľudí. Takže je tam tá prirodzená komunita, pretože sú tam tí ľudia, sú tam tí rodičia, sú tam tie deti a sú tam taktiež susedia, ktorí niekedy chodili na tú školu. V tejto miestnosti by my mali troch ľudí, ktorí na túto školu chodili, alebo chodia, napríklad je Nolož. Takže títo ľudia, ktorí z toho vyrástli, tvoria vlastne tú prirodzenú komunitu, ktorá v tej škole stále má ten vzťah, že aha, tu som prvýkrát stretol tu a tu a podobné historky. Čiže ako máme budovať tú školu ako komunitný priestor? Odkiaľ máme mať tieto zdroje na to? Pretože ako vieme na Slovensku, tá situácia nie je veľmi ideálna, hlavne v školstve. A odkiaľ by sme mali vlastne zobrať tie peniaze na budovanie tých priestorov? Počuli sme od Ivet, koľko taká škola stojí. Prebudovanie priestorov nie je lacná vec. Naša téza v rámci šaku je, že tá škola, komunita tie zdroje má na vytvorenie komunitného priestoru. Pretože priestor nie je len o tom fyzickom, o tom materiálnom, ale aj o tých vzťahoch medzi ľuďmi. Čiže
z tejto tézy, že tá škola a tá komunita má tie zdroje, napríklad má budovníkov, škola má ten priestor, má ľudí, ktorí napečú koláče. Z tohto princípu, z tejto tézy vlastne tvoríme princíp šaku, ktorý je založený na zdieľaní. Veríme v to, že škola má zdroje, v tomto prípade napríklad priestor, ako ten školský dvor, a komunita má zdroje ako čas, ktorý je veľmi podstatný zdroj, ktorý nemáme veľa z nás, nápady, ale taktiež prístup k rôznym financiám alebo iným zdrojom. Ak sa tieto veci dajú dohromady, teda ten priestor, teda ten zdroj a tí ľudia, skrz pravidlá, teda ako vieme spolu tieto veci dávať dohromady, tak ich môžu spoločne zdieľať a využívať vlastné dobro, tak, že každý z toho niečo má. Príkladom zdieľaných priestorov môže byť čo? Môže to byť aj piknik. To je tiež zdieľaný priestor. Môže to byť komunitná záhrada, môže to byť plac s detskej ihriskou, ktorú tam práve počuli. Môže to byť cyklodielňa, môže to byť hocičo. Áno? Nemusí to byť nič komplexné, môže to byť celkové jednoduché. Na základnej škole Belehradskej sme zatiaľ nepostavili žiadnu cyklodielňu, ale urobili sme tam veľmi veľa krátkych zdieľaných priestorov, veľa momentov, kedy ten priestor bol taký, ako by mohol byť niekedy v budúcnosti na dlhší krát. Nespočetné množstvo piknikov, nespočetné množstvo akcií, maľovania plota, letné kino, podobné veci. Čo bolo však najdôležitejšie pre nás v rámci projektu ŽAK, že sme mohli tento princíp vytvoriť. Mali sme tu možnosť celý rok experimentovať a budovať tieto princípy, ktoré sú naše vlastné a ktoré, za ktorými stojíme a môžu fungovať na rôznych školách. Čiže slavu som sa na tomto momente hlavne poďakovať všetkým ľuďom, ktorí sa na to zúčastnili. To nie je len tým však, to je Radka Tajmovacko. Aj pani Zemanič samozrejme za prejavenú obrovskú dôveru v nás. Vôbec nechápali, čo sme od nich chceli a my sme tiež nevedeli, čo sme vlastne chceli. To je dôležité povedať, pretože o tom to celé bolo. Experiment v tom zistiť, čo to je. Čo to je, že škola a komunita spolupracujú a spolu si pomáhajú na niečo. Takže toľko asi k tomu. A chcela som povedať, že však nie je len o tej jednej základnej škole, však nie je len o základnej škole Belehradská. Je to pilotný projekt a veľmi si vážime to, že sme to mohli robiť. Ale myšlienku spolupráce školy a komunity chceme rozširovať aj ďalej, aj na iné školy, aj vlastne v iných formátoch. A preto robíme toto sympózium. Taktiež kvôli tomu máme aj web, kde sú všetky informácie o všetkých projektoch, ktoré ľudia môžu duplikovať, ak chcú. A taktiež od budúceho roka chceme rozširovať ŠAK aj na novú školu. A hľadáme novú partnerskú školu na tzv. Mini-ŠAK, ktorý bude trvať na miesto 2 rokov len zo pár mesiacov. Takže ak máte nejakú školu, ktorá by sa rada zapojila, dajte nám vedieť, môžete ma osloviť kedy s ďalšími informáciami. Čiže ďakujem vám za pozornosť a teším sa na diskusiu. Tak my by sme sa chceli pochváliť takými dvoma hlavnými vecami, bude to fakt iba krátko, potom môžeme diskutovať. Jedno z nich je čerstvo preložený web do angličtiny a vlastne taký skompletizovaný. Vlastne by tam mali byť všetky informácie o všetkých akciách, ktoré sme robili na Belehradskej, takže tam vlastne nájdete akoby záznam priebehu aj toho objavovania, aj toho hľadania, aj nejakých definícií. Takže ak by ste chceli, mali chuť ďalej sa to ponoriť, tak škola komunita SK, všetko nájdete, môžete to poslať aj svojim známym, aj do zahraničia, mám to všetko tak nejak postupné. A sú tam aj vlastne články, ktoré sme písali do nejakých odborných časopisov, mali sme veľa publikácie v Antvojke a Smart City magazíne, čo možno neviete, čo je, ale je to veľká vec. Takže vlastne všetky samosprávy v Česku a na Slovensku dostali časopis Smart City, kde je článok aj o našom projekte. A druhou vec, ktorú chceli ukázať, je 4-minútový film.
ktorý natočil Stanislav Piatry a ktorý kazuje vlastne taký vrchol vlastne tejto sezóny podujatie spolu školu, ktoré sme organizovali 10. septembra. Komunita. Súčasťou tejto udalosti, ktorá bola jedno popoludne, posledné letné popoludne, bolo nie len pokusom o vznik akejsi sídliskovej komunity v prostredí tej školy, ale robil sa tam aj facilitovaný výskum o zásahoch tohto priestora, ktorý by mohol byť ako lepší a viac podnetný pre komunitu susedov na to tam chodiť a realizovať to tam. Keď človek prišiel, vyzeralo to tam ako nejaká pracovná skupinka, pretože deti a rodičia spoločne sa snažili prísť na to, ako sa stavia taká lavička, pretože to nebolo celkom jasné, ale vyzeralo to skvelé, pretože tam prebiehala nejaká otvorená, vášnivá diskusia vždy, čo ako kam pribiť. Ale prišlo mi to hrozne rovnocené, ako tí rodičia aj tie deti vykonávali úplne rovnaké práce, rovnako sa o to zaujímali, pracovali spoločne. Rodičia tých detí začali chodiť viacej do tej školy, aj deti by boli radšej, pretože by mali pocit, že sa o nich tí rodičia viacej zaujímajú a že zdieľajú nejaký spoločný priestor, ktorý spoločne využívajú. A si myslím, že to by posilnilo nejaký ich vzťah rozhodne, pretože spoločné aktivity v spoločnom priestore, ktorý tie deti veľmi dobre poznajú a rodičia kedysi veľmi dobre poznali. Dokonca som viackrát počula rozprávať rodičov, že môžu sa pri mne zdržať, pretože prišli stavať tú lavičku. Celý čas im niekto nosil nejaké chlebičky z toho jedalenského kútiku, takže bolo o nich dobre postarané a niektorí tam ostávali aj niekoľko hodín, aj deti, aj rodičia. Spôsob, akým skúmame a bádame, zistujeme, môže byť celkom rôzny, by som povedala. Napríklad sa ľudí pýtame, čo sa im páči, čo by chceli zmeniť a podobne. A prípadne sa s nimi o tom rozprávame a ukazujeme im rôzne obrázky, rôzne nápisy. Chceli by sme napríklad zistiť, ako by si predstavovali záhradu alebo ihrisko. Niekedy nám títo ľudia rozprávali príbehy o tom, čo majú v škole radi, čož bolo tiež veľmi užitočné. Vždy sme prišli na niečo aj spolu. Inokedy sme nechali rozprávanie a vrhli sme sa spoločne do práce. A potom naše výsledky skúmajú situáciu sami. Postavili sme vlastne lavičku a uvidíme, či ju komunita vezme za svoju, alebo si ju niekto prisvojí sám na balkón napríklad. No skôr si to myslím, pretože tam nie je žiaden iný verejný priestor než tá škola. Jednako to súvisí s ich minulosťou, každý má na to spomienky a väčšinou sú to dobré spomienky proste predtým, než nastúpili do zamestnania a z nich tých priateľstiev, ktoré často trvajú aj dodnes. A stále to u nich podľa mňa vyvoláva nejaký rešpekt a majú viazanú s tým, že sa tam môžu niečo naučiť nové. Čo si myslím, že je skvelé a v rámci šaku to aj ostáva, pretože ľudia sa tam učia proste stavať tie lavičky, učia sa tam pracovať s tým priestorom. A druhá vec je ten exteriér, ten vonkajší priestor tej školy, ktorú ľudia využívajú dodnes aj tak, že si idú večer zabehať. Dá im to zmysel vôbec tráviť ten čas vonku na svojom sídlisku. Pointa je, majú veľmi blízko svojho bývania nejaký priestor, kde môžu chodiť a budovať si nejaký svoj kultúrny spoločenský život s tými susedmi. Nemusí to byť iba také, idem do práce, idem domov, idem do práce, idem domov. Vidím silne tú potrebu toho, že keď sa niečo deje, tí ľudia sú aj radi a ochotne tam prídu a podieľajú sa na tých spoločenských aktivitách, na tej kultúre. Je dôležité mať taký priestor, kde si ľudia potom slobodne pôjdu zabehať, zatancovať, pôjdu na koncert, na tiché kino a budú vedieť, že to je to, kam môžu spoločne ísť, pretože spoločných verejných priestorov je málo. Vlastne, ak by sa
splet, tak aby to nebylo, že to, no já. A někdo něco, čeho to zajímalo, Mě by zajímalo to, že jak je to teda s tými pravidlami, které jsem si jako měla definovat v tom vzdialeném priestore, že či vás něco napadá, ako to spravit, lebo možná je taká, taká ťažká otázka na, na úvod, ale ako vlastně zabezpečit, že miesto, ktoré akože je škola, je chránené tými všetkými jako hygienickými pravidlami, nejakými jako inštitucionálnymi, jednak akože nejakou tradíciou, ktorá akože proti tomu nemusí, alebo nemusí byť s tým úplne v pohode, tak ako to vlastně otvoriť tak, aby to vlastně nenarušilo celé ten systém nejak radikálne. Skúsa nám. Tam spísiť. Nesom celkom istá. Myslím si, že to trvá teda z našej krátkej skúsenosti jedného roka. Som povedala, že to stále o tom vyjednávaní, teda zatiaľ to bolo to vyjednávaní. A treba sa stále dohodnúť vlastne v momente, ako to je. Mali by situácie, keď sme mali dovolené ísť do kuchynky, ale potom sme stavili ten bordel, tak už sme nebali do kuchynky. Dalo mi jednoducho, čo sa to myslel. Takže to je vlastne ten moment, hej, že niekedy je to fajn a niekedy to nie je fajn. Treba si vycítiť empatiu z obi dvoch strán a teď povedať, že kedy niečo v poriadku a kedy nie. Iba zhodnotilo sa to v tom vašom návrhu nejak? Ja sa s tým otočím, že to tam... Možná si sednu taky na ty schody. No, jsme se o tom trošičku dneska s Vicky bavili, protože kromě teda, já jsem tady prezentovala školu, kde vlastně my jsme připravovali, že to zadání diskutovali, ale my už máme za sebou, naše aktivity jsou různé a tak ten jako komunitní proces, přímo jako direktní komunitní proces, už jsme si zažili předtím na dvou projektech, to znamená 5 let už dozadu. Jeden právě byl právě taky na téma povědomí nebo komunitního života právě v těchto suburbích, v těch satelitech, kde jsme se chtěli snažili o to, aby lidé, co tam bydlí, tak aby funguje to tak, že oni většinou pracují samozřejmě v tom větším městě a potom jedou k nám večer, tam jdou spát a moc se nestarají ani o tu obec, ani tam nenakupují, většinou tam ani není kde nakoupit, jejich děti většinou chodí do těch škol v tom městě a tak dále. Takže ten náš projekt je právě založený na tom, snažit se v těch lidech otevírat jakousi ten vztah k tomu místu, kde žijí a snažit se jim ukazovat, že tam to, ten prostor můžou využívat a tak dále. A protože už máme za sebou několik projektů, tak tenhle projekt, který jsme začali v roce 2012, tak my jsme měli jasně, my jsme už tehdy věděli, že nechceme jít proti proudu a jasně jsme právě vybírali obce, nebo v Praze to byla, byly Psáry, kde jsme věděli, že bude zájem. Od starostky dokonce jsme měli 10 nabídek a mohli jsme si vybrat, vybrali jsme si asi tu nejlepší, kde opravdu jasně ten starosta definoval, že ho to zajímá, že ví, jaký jsou problémy s úpory a tam si myslím, že to je právě důležité, že chtějí dvě strany. Že není tyhle komunitní, je to vlastně, to už je ta první rovina komunitní. Že chce i ta strana, která tam přijde s nějakou novou energií, s tím, že by tam chtěla jako být přinést venku nějaký možnost teda integrace těch lidí, bavit se o tom, že ono je to někdy samozřejmě pro tu obec zajímavější, pro komunitu zajímavější, když přijde někdo zvenku. A musí chtít samozřejmě i ta strana, nejde, tyhle projekty nejde dělat takovým tím gerilovým způsobem, to není ten typ projektů. Takže to je zkušenost a je to i zkušenost právě potom, když se to psal i samozřejmě v Chýni, kde právě ta obec nás oslovila, převěděla, jakým způsobem pracujeme, tak oni nás oslovili, že chtějí školu, že nechtějí školu standardní, že chtějí školu komunitní a my jsme jim s tím pomáhali. Takže vlastně to je to o tom, že tam tohle je ten první předpoklad. Já
Janko? Jo, ako, môžeme si to sa dotknúť? No, si to pochváliť. No, to je podľa. Ono v podstate asi, akože keď som počúval event a keď som počúval potom aj pána Šimaniča, pardon, Šimaniča, tak ako realita je taká, že asi dizajn miesta je jedna vec, o čom postavili, že už keď sa tie miesta dizajnujú tak, aby boli otvorené ľuďom, je oveľa jednoduchšie na nich robiť aktivity, ktoré sú otvorené ľuďom. A škola napríklad konkrétne na Ťahanovce, Belehradská, je miestom, ktoré naozaj, ako bolo spomenuté, taký ten väzenský štýl, dokonca proste rodičia nemôžu bojiť zlu, lebo samozrejme bezpečnosť je na prvom mieste, boli tam presne tie opatrenia, lebo rodičia rozvádzajúcich sa detí a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ak tá budova nie je dizajnovaná, no to je fakt veľmi ťažké otvoriť zrazu, akože nejakým jedným šmahom, a tie pravidlá nastaviť je naozaj ťažké. Že potom je skôr ako cesta, ako čo som ako ja vnímal, je naozaj ten verejný priestor, no poloverejný priestor, ten veľký priestor vonku, mimo budovy, kde sa tie pravidlá dajú veľa jednoduchšie možno nastaviť. A naozaj, tak ako tu bolo spomenuté, že to mentálne nastavenie nie len v slovenskom školstve, ale aj akože to mentálne nastavenie celkovo v týchto budovách, to nazvem, staršieho typu je také, že som veľmi prekvapený, že koľko pozitívnej práce sa urobilo a že nakoniec ako sa aj škola otvorila tomuto projektu v konečnom dôsledku, keď sme sa prvýkrát bavili o tom, aké to môže byť ešte náročné. Čiže mňa sa urobilo veľmi na dobrej práci nielen z vašej strany, ale že tak to bolo spomenuté, že je to naozaj o tom mindsete, o tom nastavení, že sú ľudia schopní sa otvoriť tým ľuďom. Tak zaujímavé, že tá škola Belehradská vôbec nie je pre mňa typ väzenský. Práve, že zaujímavé, to tretie miesto, čo si ukazovala, je vlastne Belehradská, jedna k jednej. Pavilióny, jeden pavilión je telocvičňa, pavilión škola, ktoré na miesto auditoria v strede majú vlastne dieru, akože, ktorá ale dá vyplniť auditorium, aj keď na tom pracovali, čiže je tam také polovičné auditorium v podstate. Plus je tam jeden pavilión, ktorý je čisto sociálny, kde je kuchynka, kde sú dielne, kde je knižnica, ktorá sa, tá časť školy sa práve dá úplne zavrieť od zvyšku školy a používa sa s vlastným chodom. Čiže na tom môžem zaujímavé, čiže preto sme vlastne chceli faktorovia tej Belehradskej, pretože má obrovský potenciál už postavený, ona bola postavená z nášho pohľadu tých myslí, že ona tu má byť komunitný priestor, aj tie triedy majú vlastne terasy, ktoré vychádzajú rovno vlastne na tú školu, čiže my sme akože skúšali práve ten program tam priniesť naspäť a budovať vlastne tú dôveru, to, že dá sa to otvoriť a dá sa. Ja si len vezmem na chvíľu slovo, tam zaujímavé občerstvenie. Ja viem, že môže dlho, trvať dlho tá diskusia, takže chodne sa tam nejak slobodne. A musíme ale nejak držať ten zvuk tak, aby sme sa počuli. A ešte, že pozbierame nejaké otázky a komentáre a potom vlastne na nich budeme odpovedať, to je asi lepšie. Takže pán Rominský je v tom a ja by som sa chcel provinským menom aj. Chcel by som sa opýtať na prípad tej českej školy Chýne. Tá Chýne mala 210 obyvateľov. Teda mala 210 obyvateľov a teraz má 2000. Mali oni nejaký územný plán? Mají, měli právě schválený v tom roce 2014 na to zvětšení, na to Já vím o tom, Cílek o tom hodně psal, že obce přicházely na to, že ten rast by nemal být taký velký, ale tam vznikají potom problémy. 210 je starých obyvatelů a 2000 přijde, bohu je skade, identita obce v čudu. Všetky tie veci padajú. Preto si myslím, že to bude dosť ťažké aj z toho pohľadu, lebo tak, jak vtedy chceli, aby obec bola veľká, tak teraz nikto chce, aby tam bola škola. No,
Ja tam vidím problém v tom, že dnes sa nakupuje tak, že nenakupuje sa plne, možno tam neodplne, ale všetci nakupujú tak, kde na Černom moste alebo kde, kade. A s deťmi robia presne to isté. Že deti nosia do škôl inde a už sa to stalo takým zvykom, že každý si vyberá také školu inde, takže dosť tam vidím v tom teda záľudnosť toho, že či budú chcieť. A preto sa pýtam, je tam materská škôlka, tu som videl na fotka, koľko detí tam chodí? Je to neobsadená? Že nesmíná? Je plne obsadená právě naopak, jenom, ano, ta celá situace, která je úplně podle mě podobná, nebo stejná, identická na Slovensku, je taková, že právě kolem toho roku 2000 začal ten extrémní boom, kde ty obce chtěly víc obyvatel. Ještě je tam taková jiná situace, trošku složitá, že bohužel ne všichni lidé, co tam bydlí, tak tam mají trvalý pobyt, což je další věc, která má vliv na, na rozdělování daní a oni budou to naplňovat jak ze svých dětí, tak samozřejmě z okolních dalších satelitů, které jsou v okolí. Takže tam nebude tenhle problém, že by neměli možnost naplnit školu. Nějaká faktická, alebo už můžeme dát prístup ďalej, aby jsme se prestřídali? No, nič, já ještě jednu takovou poznámku k tomu, že v službách platí taká vec, to hladové obdobie. Keď nie je, nemám zákazníkov, ale všetko mám pripravené, musím to držať na nejakej úrovni, musím mať komplet učiteľský zbor, jedále, no, školní, všetko budem veci mať. Nezdielam váš optimizm, že to bude od prvého momentu naplnené. Tam bola taká podotázka, ktorá sa týka pána zástupcu, riaditeľa, že aké je optimum žiakov na to, aby tá škola bola ekonomicky udržateľná, lebo pri piatich žiakov asi nie je, ale určite je taká hranica, pri ktorej škola no, môže fungovať. Já tomu rozumím, že ty školy vůbec jsou takový vlny, že ty školy jsou prostory, které občas potřebují být víc nafoukují, občas mý, ale předpokládám, že zase do tohle už věc, kterou řeší se samozřejmě ta obec a ta škola. Na druhou stranu, když dělají investici, tak dělají pro nějakou velikost, čiho, která je ideální pro ně. Jestli budou mít začátku jednu střídu míň, je to možné, ale je lepší to nadimenzovat trošku, než to potom poddimenzovat. Ale nějakým způsobem takovým vím, že tam nebyly úplně diskuze, že by to byl problém. Děkuji. Pan Smaníček, máte nějakou odpověď, že koukujete optimálně a prostě zaplatili? No, protože to bylo jiné, to financování a tak dále. Já když mám informace, ale to bude vidím, se k tím bude velice vyrostaného. Máme právě subjektivní důšetko za nadvější město. Ale možno aj viete, že je to tak, že veľké školy doplácajú za to malé. Ono je to fajn, keď sa projekty realizujú v menších školách, lebo je tam taká menšia komunita a je možnosť potom lepšie pracovať s tými rodičmi, žiakmi. Tam sú ľudia viac zaujímaví. My sme v podstate odtolesení, no tak nie, nie je to prípad, ale my sme veľká škola. A veľká škola, povedal by človek, že mám veľa žiakov a rodičov, vôbec to tak nie je. Práve si myslím, že realizovať niečo podobné by možno mal ešte oveľa väčší úspech na menšej škole. A myslím si, že práve základná škola, špeciálna základná škola na Laborárskej, je príklad. Lebo je to malá škola, je to malá komunita a hoď rodičia sú, akí sú, ale je ich menej. A my sme proste, dá sa povedať, kolos a s tým kolosom sa hýbe veľmi ťažko. A to ste mali sami možnosť vidieť, keď komunikujete s radou rodičov, keď komunikujete s hocikým. Dá sa povedať, že taký ten naozajstný život, prepojiť radu rodičov a vôbec komunitu, začalo možno pred dvoma rokmi alebo rokom. A dá sa povedať, že sa to datuje s príchodom však. Takže tie situácie sú úplne odlišné, lebo komunita okolo našej školy nenavštevuje našu školu, ale zase rodičia sú zvyknutí žiť kvôli tým spôsobom života.
schodia celé. Hej, tam je to úplne, čo sa stane, to vedia hneď všetci, že u nás je to úplne ideálne. Chcem povedať, že napriek tomu, že naša škola nebola dizajnovaná ako škola, to bola pôvodne ubytovňa, keď sa stávala beta, tak to bola ubytovňa pre robotníkov, preto tri poschodia, dlhé chodby, triedy, ale máme veľké priestory, kde bola jedáleň a kuchyňa bývala a to má samostatný vchod a toto sa výborne dá využívať. Takže každá škola má niečo tak, lebo u nás sa tá kuchyňa a jedáleň prestali využívať, ale využívajú sa vyslovene na veľké akcie. V kuchyni máme krmčiarsky kruh, ateliér, ktorý vlastne tieto priestory všetky ste využívali, keď sa stával plac. A musím sa priznať, že takéto učiteľské vo mne bolo, však ja som tam viedla to komunitné centrum a nebol problém, keď tam boli Rómovia, že kľúče a tak. Ale keď prišli študenti, tak ja som im myslela, tak bože, čo tu nechajú, nezamknú, alebo čo proste. Tá moja hlavia taká tá učiteľská nedôvera, čo ja, lebo vedela som, že ja potom budem mať problém s riaditeľom, keď nezamknú, neurobia, ale všetko zvládli, nechali to ešte v krajšom stave, ako to bolo, tak to bolo super. Takže, Tak ja som Arnold Kiš, pracujem v programe Teach for Slovakia a učím na základnej škole v Tuni nad Bodvou. A my s kolegyňou sa tam vlastne tiež pokúšame na škole pracovať s tým rodičom, lebo ako sa mi pani Miroslava povedala, tak tí rodičia tam naozaj najmä na škole, kde je viac aj romského obyvateľov tej obci, tak tam pracujú na základnej komunite. Takže proste veľké rodiny všetko sa nedozvedia. A narazili sme na také podobné problémy pri zvedením školy a tak ďalej, ako vy zvedením školy, tam kde je pán Semanič. Čiže bola tam ešte taká nedôvera, že vlastne čo tu budú tí rodičia robiť a upratujú, že boli nahnevané, že to je už pozametané, to je už pomývané, prečo by to mali chodiť rodičia. A takže s tým sa ja všetko stotožňujem a som niekoľkým ponúšikom. A chcel som možno tak príjem, akože odpovedať na druhú otázku, že možno taký návrh a týka sa to pána Semeniča a však. A keď som bol v Belgicku, tak tam jedna škola mala vynikajúco vybudovaný tento systém a fungovalo to na viacerých školách, že on to bolo už zabehnuté. Keď boli nejaké takéto priestory, ktoré boli verejne zdieľané, ktoré fungovali pre komunitu, tak boli vymedzené, povedzme, že ktoré miestnosti alebo ktoré ihriska sa na to používali a tie skupiny ľudí, ktorí s nimi pracovali, tak sa stretli s vedením, povedzme, tej školy, tam to bola vysoká škola a definovali si pre každú miestnosť akoby pravidlá alebo akoby očakávania, ktoré mali byť naplnené, aby bolo všetko OK. Hej, že proste, že svetlá bolo vypínané, kuchynka upratané a tak ďalej. Bolo to spísané a bol viedol sa záznamník toho, že kto tam kedy bol. A to bolo vlastne otvorené, dalo sa to vidieť cez internet a tým pádom sa vlastne hneď zistilo, že aha, tuto boli títo, bol tento problém, tuto boli títo, bol tento problém, tuto boli títo, nebol problém, tak ich na budúce pozorné znova. A to proste fungovalo ako úplne zabehnutý systém, bralo sa to ako nejaká úplná samozrejmosť, ja som tak to mal zatvorené mestami, že to je celkom pekné, to je celkom fér. Ja sa vrátim k tomu priestoru, to je pavilón, ktorý sme nás vystúpili čiastočne. To je pavilón, ktorý bol postavený neskôr, keď škola stála, už prebiehalo vyučovanie a ešte sa zistilo, ešte treba to a to. Takže sa ešte takto nám pavilón postavil, ale tu sme sa stretli s problémom personálu. Problém je v tom, že narušíme nejakú takú osobnú zónu niektorých ľudí, ktorí tam pracujú roky a niečo budujú a prídu k nejakému výsledku a si to zoberú za svoje. Kolegyňa kuchynku, pani upratovačka, čo je všetko čisté a tu zrazu bolo niečo trošku od farby, to sa samozrejme stane, ale sú ľudia, ktorí sa na tieto veci bývajú tu mysle. A potom to ide cez odňa ako hromadu, tak ja mám k tomu zaujať stanovisko, byť vám dobrý, byť mi dobrý, potom sú proste situácie, ktoré nás netešia. No. Stáva sa to, sú problémy, ja nehovorím, že nie, lebo slečna Radislava, aby som povedal, to negatívne, ja nechcem to hovoriť, ja viem to dosť. Stáva sa, musím aj na svoj páči niečoľko povedať, že stále ešte nie je tak naklonená, ako si mala byť. Ono to chce čas, chce to trošku ľudí, ale premeniť ľudí, ktorí 20 rokov nejako fungujú,
To je to najhoršia práca. Viete, je ťažké meniť učiteľov. Učiteľ je profesia prvého rozhodovania. Ja čo si robím v triede, to robím za otvorenými dverami a som zvyknutá o tom rozhodovať. A je ťažko veľmi meniť rozhodovanie, že proste môže prísť aj nejaký vonkajší vplyv. To je problém celého dnešného školstva, že je strašne izolované, uzavreté a veľmi ťažko si ľudia, ktorí vlastne učia doteraz tak, ako učili ich, veľmi ťažko si menia názory a otvárajú sa vonku. Ja som trošku možno inde, ale je to fakt veľmi ťažké aj pre mňa v škole nejaké veci meniť. Ako rozhýbať nejaký starý stroj alebo niečo také, ale myslím si, že pomaličky aj z tých forky a aj s inými takými mladými, keď sa dostanú do školstva, takéto vetry mladé, tak sa to hádam po mne. Že to je otázka, čo sme spomenali, že to bolo jedna z tých vecí, experimentov na začiatku, keď sme zistili, nie veľmi rýchlo, ale zistili sme, že to vlastne nie je podľa toho však zasahovať tej výučby tých učiteľov alebo nejakej kontory školy, pretože na to vôbec nemáme kompetencie, takisto ako učiteľa nemá kompetencie na priestore, nemá kompetencie na to, ako sa učí. Čiže to bola ten celý čas, ten experimentov. Bolo tam strašne veľa vecí, na ktoré by som mohla asi 4 hodiny minimálne tam prednášku, čo nám nevyšlo. A to bola jedna z dôležitých vecí, čiže to je možno tak povedať o tých komunitných projektoch v rámci škôl, aby každý zostal pri tom, čo vie robiť najlepšie a neskúšať robiť učiteľa, keď nie som učiteľ. V tom sa potom každý cíti aj rovnocenne a každý sa cíti tam príjemne, pretože každý robí to, čo vie robiť. A nehovoríme si, nefušujeme si vlastne do profesie. To je dôležité, zapamätať si, čo sa značuje. Ja len doplním predstavovanie, že okrem toho, že som právnik, tak som psycholog so silnými väzbami na školy. Pracoval som ako psychológ okresnej pedagogicko-psychologickej poradne a poradne trehovom povolania. Školy som v Rožňavskom okrese síce, ale som ich prechodil všetky. A v Košicach to poznám tiež. Poznám aj malé školy, aj veľké školy. Takže som v tých veciach trochu zorientovaný. A chcem jednu vec povedať, že naše školy sú uzavreté, presne súhlasím s vami, a sú uzavreté priamo systémovo, však si vezmeme, že školské ihriska po obede sú neprístupné. Lebo je problém, ako vyriešiť, aby na tie ihriska sa niekto dostal. Ja to poznám, lebo ja bývam na Popradskej a dívam sa na ihrisko, ktoré je zariglované. Nikto tam nemôže chodiť, lebo zodpovednosť a tak ďalej a tak ďalej. A to je osud všetkých škôl. Boli programy, ktoré sa snažili to otvoriť, napríklad Infovek. Jedna z podmienok bola, že musia byť prístupné tá technika a to spojenie internetové, že má byť prístupné aj rodičom. No povedzte mi, na ktorej škole to ozaj bolo. Niekde sa to formálne vyriešilo akože, ale v podstate školy sú uzavreté a to je prúšvih aj pre tie školy. Fungoval som ako predseda školskej rady, takže viem, že jak to asi ide, jaká je tam, aké sú limity spolupráce. A tu na toto ja vám držím palec. Je to výborné, len sa mi zdá, že ako keby prostredie bolo naladené proti. Takže vydržať takých 100 rokov a niečo sa zmení. Môžem povedať, Myslím, že stačí. Ja nemyslím jedna škola, jeden rok, ale že aby sa ten systém, ja chcem potvrdiť to, čo povedala pani z odborárskej. No ja jenom jsem chtěla tady k těm školním právě řeštím. My jsme to teď nedávno diskutovali právě v Praze, co se týče toho, proč jsou vlastně, že to je
to téma je právě definovaný v zákonu, kde škola má odpovědnost za užívání toho hřiště. Je to o tom, teda musí se pracovat na změně pravidel, popřípadně změně toho, komu vlastně ten prostor patří. Kdyby se vydmuli hřiště a stali by se majetkem města, nebo i ve správě města, oni jsou v majetku, ale ve správě města a ne té školy, tak by se vlastně ve odpoledne mohli otevřít, tak jak třeba v Curychu jsou vlastně všechny ty hřiště normálně otevřené, protože je ekologické, ale je to přesně o tom, že se musí posunout ty zákony nebo změnit pravidla pro dobu užívání, což je samozřejmě v našich prostore jako velmi složité téma, že se tady nechci nic změnit, ale je to důležité. My máme svoje zkušenosti s tím otvárením, my jsme za tím šli strašně jako s verbou, že se nám to podarí. A no, nepodarilo se to, ale jakože s takými jako pochopnými udalostmi, kterým ještě úplně nerozumím, takže nejsem si jistá, proč, ale vlastně, jakože technicky to je vlastně možné, s tím, že by si to mala pro ně dneska krást. A vlastně bych za to zbrala odpovědnost, tak tam je to o té osvětlené městské části zase, že či jako budeme tu volu, či budeme mít jakože tu kapacitu finančnou a nějak takový diplomatické vzťahy na tu školu, aby se tam zase povědět. Postupnými pomalými krokmi se dá aj z takýchto na oko, na prvý pohled neriešiteľnými, velmi jednoduchými krokmi pohnout. To, čo jsme se bavili o ihriskách, je naozaj dvojkroková záležitost, ktorá keď sa rozhodne na mestských častiach alebo mesto príjme to za svoje a viete, komu máte proste za kým ísť a komu to povedať, a kto si to zoberie za svoje, je možné to relatívne ako keby možno v priebehu procesu roka dvoch vyriešiť aj teoretickej plošne. A akože tých krokov, ktoré sa dajú robiť, je asi niekoľko, ale akože nie je to marná snaha, to som chcel povedať, že to, že je to prvá lastovička, to znamená, že sa stretáva s veľa problémami, ktoré vyšľapie pre ostatných, ktorí tie problémy už riešiť možno nebudú musieť. Mm-hmm. Za čo vlastne vám patrí obrovské ako je potlesť. Ona v podstate, kde vyšľapia ten chodník, vlastne jeden chodník sme vyšľapali, ktoré mohli používať iní ľudia. Sú za nás svoje najlepšie, čo to bolo. Len zalobovali sme za vyhlášku mestskú, aby si nielen rodičia, ale aj vlastne nejaké zaujímavé skupiny na školách mohli vlastne zadarmo prenajať alebo požičať tie priestory, čo vlastne šlo nejakú hodinu intenzívneho presvedčenia na teda šéfku školstva na meste, takže to je taká ako vec, čo sa dala, ako neviac. Takto. Ja vás nechcem veľmi zdržovať, takže ak má ešte niekto nejakú otázku, tak položte teraz, alebo ju môžete položiť v súkromí v nejakej neformálnej časti, dať si k tomu občerstvenie, ešte si kľudne niečo objednať na bar a môžeme sa proste v tejto ako kapacite, ktorá sa tu zišla, v týchto proste ľudia, ktorí tu sú strašne inšpiratívni, tak ja myslím, že to musíte využiť na tom, nejde. Tak by som sa rada poďakovala všetkým, ktorí dnes prišli, ktorí mali odvahu prehovoriť o svojich skúsenostiach, prišli z ďaleka alebo z blízka, veľmi si vážime. A aj vám ďakujem, že ste prišli, že ste tak držali trpezlivo a tešíme sa pri ďalších nejakých spoločných stretnutiach. Sledujte náš Facebook web a uvidíte, čo príde. My uvidíme tiež.